Pri archeologickom výskume, ktorý sa začal v priestoroch Východoslovenskej galérie v auguste, odhalili pracovníci lučeneckej firmy Akanta Archaeology múrivo priečného barokového krídla župného domu z 18. storočia. Potvrdili sa tak predpoklady známe z plánov. Medzi nové také objavy patrí dôkaz tej pôvodnej gotickej zástavby zrejme z nejakého 14. 15. storočia, z ktorej bola chytená zadná stena pôvodného gotického domu s mladšou prístavbou, pravdepodobne stále z neskoro stredovekov. Vzhľadom na tú výplň, ktorá je vnútri tohto objektu, tento objekt bol používaný zrejme ešte do nejakého roku 1800. Medzi také nové veci, o ktorých sa nevedelo, patria hospodárske časti z tohto využívania dvora. Napríklad tu máme obrovskú pec, čo vyzerá, že bola buď metalurgická, alebo slúžila na pečenie chleba. Objekty, ktoré sú zistené, boli väčšinou roztrúsené po celej ploche a ich dochovanie je len, dá sa povedať, šťastím, nakoľko samotná stavba Východoslovenskej galérie alebo župného domu, ktorý tu stál predtým alebo stojí, zničil väčšinu staršieho osídlenia a zistené objekty, ktoré nachádzame v priebehu archeologického výskumu, sú len torza toho, čo tu stálo kedysi v 14., 15., 16. storočí. Pri plošnom odkryve na ploche 700 m2 v najväčšej asi 5-metrovej hĺbke objavili archeológovia zachovaný súbor nádob. Ide o mimoriadny nález a dosť vzácny, pretože malokedy sa pri takomto výskume tohoto typu, že sa skúma sídlisko, podarí nájsť takýto súbor pomerne kvalitne zachovalých a nádob vo veľkom počte. Ide vlastne o keramiku vyrábanú už na kruhu, ale ide ešte o starší typ keramiky, ktorá pochádza pravdepodobne z polovičky 15. a 16. storočia, čiže je to záver stredoveku a prelom novoveku. Vlastne v tomto súbore sú výnimočné poháre, ktoré nazývame tzv. Košický typ, ktorý pochádza z polovičky 15. storočia. Novší nález posúva dobu osídlenia objektu ešte hlbšie do minulosti. Nádobu, ktorú sme našli v priebehu minulého týždňa, potvrdila horizont najstaršieho osídlenia v centrálnej časti Košíc a môžeme ju zaradiť do 14. storočia. Zaujímavým nálezom, ktorý není tak častý, sú práve nálezy organického materiálu, či už dreva alebo pozostatky ovocných plodov. Boli zistené rozsiahle vrstvy kvostiek, plodín, ako sú napríklad čerešne, slivky. A pravdepodobne v prípade toho objektu ide o nejaké skladisko alebo pivnicu, kde vlastne boli tieto plody uložené. Dvojica studní pochádza z 18. a 19. storočia. Odklonením potoka klesla hladina spodnej vody a tak sú dnes obe suché. Zaujímavým takým nálezom, o ktorom sa tiež samozrejme vedelo, je priebeh stredového zberného kanála postaveného v 19. storočí, ktorý je pekne pôvodne klenutý, v niektorých častiach zachovaná klenba a je celý z lomového kameňa, iba niekde doplnená tehla, čiže pôsobí tak dosť stredoveko, ale je taktiež mladý. A ide cez celý dvor a má asi 3 zatiaľ objavené prípoje z budov. Samotný objekt kanalizácie, ktorý prechádza v smere východ-západ cez celý dvor v dĺžke zhruba okolo nejakých 50 metrov predstavoval tak rozsiahly zásah do celého terénu, keďže preťal väčšinu múriu, ktoré sú tu zistené.